Nachádzame sa vo Východoslovenskom múzeu, kde v súčasnosti prebieha aj výstava Po gotickej ceste. Rozprávame sa s Dušanom Berešom. Pán Bereš, o akú výstavu ide, čo všetko zobrazuje? Tak táto výstava sprístupňuje verejnosti reprodukcie fotografií zo starých sklenených negatívov, ktoré zachytávajú jednotlivé cieľové zastávky na gotickej ceste v rámci Košického kraja. Ide o putovnú výstavu 50 reprodukcií fotografií zo starých sklenených negatívov. Tieto reprodukcie boli vlastne získané digitalizáciou týchto negatívov, následne upravené a vytlačené a vlastne sprístupňujú návštevníkom kultúrno-historické pamiatky Košického samosprávneho kraja. Naše Východoslovenské múzeum počas 140 rokov nazhromaždilo viac než 10 000 týchto sklenených negatívov s tým, že vlastne pamiatky sú na asi niekoľko tisíc týchto negatívoch. Vlastne z takých tých najvýznamnejších cieľových miest, ktoré sa nachádzajú v rámci gotickej cesty v Košickom kraji, spomeniem Košice, Jasov, Spišský hrad, Krásnu horku, Betliar, Spišskú Novú Ves alebo Žehru. Pozeráme sa na fotografiu Spišského hradu. Vy ste mi spomínal, že našli ste ich niekoľko, našli ste 4, umiestnili ste tu takisto niekoľko replík. Čím je význačný Spišský hrad a práve v okolí Spiše najviac týchto gotických pamiatok? No tak práve Spišský hrad vyniká konkrétne tým, že ide o jeden z najrozsiahlejších hradných komplexov vôbec na Slovensku. Navyše je to pamiatka, ktorá je zapísaná do Svetového zoznamu kultúrneho dedičstva UNESCO. A v priebehu tých storočí prešiel tento hrad niekoľkými stavebnými úpravami, kedy sa niekoľkonásobne zväčšoval ten hradný areál z pôvodného maličkého jadra. Výstava zachytáva cieľové miesta na gotickej ceste. Gotická cesta vlastne predstavuje tematickú trasu v rámci programu Terra Incognita v Košickom samosprávnom kraji. Základom každého cieľového miesta je gotická pamiatka, teda obdobie stredoveku, ale vlastne tá tematická trasa je koncipovaná tak, že zachytáva pamiatky nielen od obdobia gotiky, ale prakticky až po obdobie secesie. To znamená taký prierez architektonickými slohmi. Spiš nie je jediným regiónom Košického kraja, kde môžeme nájsť tieto krásne kultúrno-historické pamiatky. Patrí sem aj secesné mauzoleum Andrášiovcov, ktoré nechal postaviť vlastne gróf Dionys Andráši pre svoju zosnulú manželku. Pracovalo sa na ňom viac než rok, súčasťou je blízky areál a na vtedajšiu dobu stála výstavba mauzolea viac než 1 000 000 korún, čo nebola zanedbateľná čiastka. Jednou z najnavštevovanejších pamiatok Košického kraja je takisto Betliar spolu so svojím areálom prírodného parku, ktorý patrí k najväčším a najkrajším na Slovensku. A na základe vzhľadu tohto kaštieľa málo kto by povedal, že vlastne jeho počiatky siahajú ešte do obdobia stredoveku a vznikol pôvodne z malej pevnosti. Výnimočnosť výstavy spočíva v tom, že po niektoré fotografie vyhotovené z negatívov zachytávajú pamiatku v takej podobe, v akej ju bolo možné vidieť pred viac než 100 rokmi. To znamená, že niektoré sklenené negatívy majú aj viac než 100 rokov, pochádzajú z konca 19. storočia. Pri niektorých fotografiách dokážeme zistiť aj priamo ich rok vyhotovenia a aj autora, ale škoda, že pri niektorých nie je uvedený ani aspoň približný dátum, kedy boli vyhotovené.